Milí priatelia, vítajte na mojom YouTube kanáli Terapie Alexandra. Moje meno je Alexandra, som masérka a terapeutka, pôsobím v Trenčine. Dnes by som rada privítala Adrianu Janovskú, s ktorou sa poznám už dlho. Je to krstná mojej dcéry. Vítaj, Aťka. Vítam, vítajte. A dovolila som si ju vzala z toho dôvodu, že by som rada spravila takú sériu videí s ľuďmi, ktorí majú pomáhajúcu profesiu a myslím si, že ich nielen zamestnanie, ale teda by som povedala, že aj životné poslanie je pomáhať druhým a chcela by som viacej zverejniť, sprístupniť informácie o tom, akými rôznymi spôsobmi sa môžete o seba postarať, hlavne čo sa týka zdravia. No a teda chcela by som dneska vyspovedať Aťku. Aťka tá pracuje v jednom veľmi zaujímavom centre, ktoré sa volá Harmonel. Áno. Nachádza sa v Trenčine a dnes by vám teda povedala viac o svojej práci, čo všetko toto centrum ponúka. Takže skús nám povedať na začiatok. Dobre, ďakujem. Takže naše Centrum zdravia a krásy sa venuje prevažne lokálnej krioterapii, oxygenoterapii, diagnostiky zdravotného stavu a zároveň tam máme prístroje vhodné na regeneračné terapie, ktoré pomáhajú ľuďom harmonizovať organizmus a zároveň im pomáhame s rôznymi zdravotnými problémami. Je to alternatívna medicína, ktorá vlastne je biorezonančná a jej úlohou je pomôcť organizmu naštartovať ho tak, aby fungoval. Každý organizmus totižto je prispôsobený na to, aby sa so všetkým vysporiadal sám, ale keď má veľké záťaže v tele, napríklad, záťaže elektrosmog, ťažké kovy a rôzne iné, aj stresová záťaž, tak tie oslabia ten organizmus. A tým pádom vznikajú rôzne choroby, ktoré prechádzajú do chronického stavu a ľudia majú veľké problémy. Napríklad k týmto chorobám patrí borelióza. Dajme tomu, v súčasnosti je veľmi rozvinutá histaminová intolerancia. Čím ďalej, tým viac sa stretávame s ľuďmi, ktorí majú tieto problémy. Takže ľudia k nám chodia na takúto diagnostiku. My zistíme, čím je to telo zaťažené a následne vieme odporučiť postup, ako odstrániť tieto problémy, prípadne k nám chodia na terapie. Dobre. Super. Ja by som sa chcela spýtať, že si vlastne spomenula, že vy robíte aj diagnostiku. To znamená, že ja nemusím prísť, alebo mala by som, alebo môžem prísť už s nejakými diagnózami, ktoré mi učili rôzni špecialisti a lekári? Chodia k nám ľudia aj takí, ktorí majú už akože diagnózu danú na papieri, napríklad, dajme tomu dosť často, sú plúcne chlamydie, mykoplazmy teraz sú rozšírené, tak prídu k nám, na to máme aj taký prístroj plazmový generátor, kde vyslovene sa môžeme zamerať na tento konkrétny problém, kde vlastne túto terapiu môže absolvovať aj viac ľudí naraz, napríklad 2-3 ľudia môžu naraz sedieť. Pritom máme potom ďalší ten prístroj BICOM, a na tom často robíme aj tú diagnostiku, ale zároveň, keď ľudia povedia, že potrebujú už riešiť konkrétny problém, tak im nastavíme na to terapie. Dobre. A je nejaké obmedzenie, od akého veku je možné k vám prísť a nechať si spraviť diagnostiku a liečenie? Nie je tam obmedzenie, dokonca môžu ísť aj malé bábätka. Tieto diagnostiky sa dajú robiť aj malým deťom, ale vtedy sa odporúča, aby ich držala vlastne matka na sebe, lebo ona leží na takej podložke a vlastne cez to sa to rieši. Takže od malého malička až po dôchodcovský vek. Takže treba sa jednoducho dostaviť, ale najskôr sa treba asi objednať. Samozrejme, to je najdôležitejšie. Áno. A keď máte nejaké otváracie hodiny? Máme otváracie hodiny od 8:30 do 15:30, prípadne do 16, ale samozrejme viem sa prispôsobiť, keď ľudia potrebujú prísť aj skôr alebo neskôr. To už je na dohode. Takže vlastne ty priamo vykonávaš tie... Ja priamo vykonávam tieto terapie, aj objednávam, aj všetko, takže ľudia komunikujú so mnou. Super. Takže keby som teoreticky
chcela, môžem objednať seba alebo svojich blízkych. Áno. A najlepšie by bolo teda najskôr objednať sa na diagnostiku. Áno, objednať sa na diagnostiku. Vlastne a v tejto diagnostike máme také dve časti, kde z veľkej časti riešime potraviny, respektíve potravinové intolerancie. Niekedy k nám chodia ľudia len práve, že zisťovať si tieto problémy, lebo teraz je toho veľa a každý má prípadne nejakú laktózovú, histaminovú, prípadne tú celiakiu alebo nejaké iné takéto problémy. A potom druhá časť sa týka, že kde zistíme, ktorý orgán je oslabený a čím je oslabený, že aká je tam záťaž a konkrétne aj aké patogény, prípadne nejaké baktérie, vírusy, plesne, parazity. Takže spravíme diagnostiku. Áno. A po tej diagnostike príde nejaká druhá časť liečenia? Áno, ale to už je úplne na každom. Prevažne akože ľudia niekedy chcú len zistiť, aký majú stav, ale zároveň my odporúčame, aby sa to telo lepšie naštartovalo, aby absolvovali u nás nejaké tie terapie. Oni majú nejaký ten postup, pretože je potrebné najskôr odstrániť tie záťaže, aby to telo už pomaličky začalo sa samoregenerovať. A následne my aj v tých terapiách vieme potom odstraňovať už tie patogény. To je zaujímavé. Koľkokrát potom treba prísť na liečebnú terapiu? Je to individuálne. Tam väčšinou aj v priebehu tej terapie zistíme, že koľko vlastne a akú terapiu ten potrebuje. Áno, aká je tam tá záťaž. A spýtam sa možno, teraz sme sa možno viacej venovali takým zdravotným problémom, ale myslím, že my obidve zastávame názor, že tá psychika je tiež v živote človeka veľmi dôležitá, že môže byť vlastne spúšťačom častokrát tých zdravotných problémov. A chodia vám... Áno? Áno, chodia nám na to samozrejme, to veľa ľudí, na to využívame aj tento prístroj Beacon, ale ešte som zabudla aj spomenúť, máme aj Time Waver. To je taký prístroj, ktorý je založený na kvantovej fyzike. Wow. A tam riešime prevažne tieto psychické alebo psychosomatické problémy. Tento prístroj nám tiež na základe nejakých tých informácií vie vyhodnotiť, čo by človek mal vo svojom živote alebo celkovo pre svoje telo zmeniť alebo čo by mal vylepšiť. A tiež nám ten prístroj vie odporučiť, aké dajme tomu nejaké prípravky by si ten človek mohol dať, alebo prípadne teda tam vyhodnotí nejaké afirmácie. Presne vyčítaš myšlienky, lebo som sa na toto chcela spýtať, lebo už mám nejakú skúsenosť s Harmonelom, s vašim centrom a pamätám si, že sme tam riešili vlastne aj afirmácie a dokonca aj nejaké bylinky. Aj bylinky, áno, ten prístroj vyhodnotí aj nejakú konkrétnu bylinku, ktorá je vhodná pre toho človeka na ten jeho daný konkrétny problém. Takže dá sa povedať, že okrem tej diagnostiky dostane ten váš klient od vás aj odporúčania? Aj odporúčania a zároveň my tam automaticky dávame aj terapiu na diaľku, kde tento prístroj sa vlastne snaží tieto získané informácie alebo potrebné aj afirmácie nahrať do energoinformačného pola toho človeka a tým pádom ho vyliečiť, pomôcť mu s tým jeho problémom. Naštartovať tie samoliečiacie schopnosti tela. Aj, áno. A vlastne už potom... On vlastne na mesiac tam nastaví tá terapia a ľudia majú možnosť pozorovať, že čo sa im mení. Až na mesiac? Tak to je super. Dobre, toto sa mi akože veľmi páči. Ja som síce už u vás niekoľko terapií v rámci seba a svojej rodiny, hlavne teda deti, zabsolvovala a myslím si, že je to veľmi pekná možnosť ako alternatívnym spôsobom riešiť tie svoje problémy a pamätám si, keď som už tak dávnejšie bola s Liliankou, s dcerou, že vlastne sme naozaj tam riešili aj nejaké tie afirmácie a dokonca sme tam, ak dobre si pamätám, že sme videli, že tá psychosomatika v minulosti tam mala nejaký nameraný pocit, že nejaká záťaž tam ukazuje aj, že v minulosti sa stal nejaký problém alebo niečo, čo ovplyvňuje tú jej psychiku a doteraz. A ten prístroj sa to ako keby snažil
opraviť alebo respektíve z toho tela odstrániť. To sa mi veľmi páči. Ak by som sa teda ešte mohla spýtať, tak aké máš také zaujímavé, alebo nejaké také príklady z praxe, čo by ťa také prvé napadlo, že by si vedela v rámci tej diagnostiky alebo liečenia nám priblížiť? Pravda, že anonymne. Samozrejme, môžem tak všeobecne, že z veľkej časti ľudia majú problémy, dajme tomu neskutočnú únavu, alebo ich bolia kĺby, prípadne nejaké takéto problémy a nevedia to k ničomu pridať. Diagnostikovať. Že chodia po lekároch a chodia po lekároch, nevedia a často v tom prípade prídeme na to, že tí ľudia majú prekonanú boreliózu, prípadne Epstein-Barr vírus, teda mononukleózu. A toto sú zrovna také prípady, takisto aj chlamydie, že keď má niekto napríklad problém s kĺbami, tak oni sa vedia už do tých kĺbov. Takisto borelióza, chlamydie, mykoplazmy, yersinie. A preto je veľmi dôležité, aby ľudia zistili, či napríklad nemajú v tele aj takúto nejakú baktériu. A dá sa s tým vlastne pomôcť aj pri bolesti kĺbov. Dobre, ďakujem. Myslím si, že to bolo veľmi obohacujúce. Som rada, že som si to ako keby aj tak znova vypočula, takto v celku. A ešte by som sa možno vrátila k tej oxygenoterapii. Asi väčšina ľudí vie, o čo sa jedná, ale mohla by si nám ešte pár slovami povedať niečo o tom? Samozrejme, takže oxygenoterapia je to vlastne aplikácia alebo respektíve dýchanie čistého kyslíka pomocou koncentrátora. Tento kyslík má za úlohu posilňovať imunitu, zlepšiť regeneráciu organizmu, prípadne nejako zvyšuje fyzickú výkonnosť, okysličuje teda celý organizmus, čistí krv. Často k nám chodia ľudia, ktorí majú problémy s migrénami, s únavou. Takže je to veľmi prospešný prístroj. Super. A keby som sa spýtala ešte na lokálnu kryoterapiu, tak vlastne kto príde na lokálnu kryoterapiu, aké sú? Na lokálnu kryoterapiu môže prísť takmer ktokoľvek. Je to vlastne úkon, ktorý nehradí poisťovňa, ale často k nám dokonca aj lekári, ortopédovia vedia odporučiť ľudí, pretože keď majú problémy, bolesti, dajme tomu kolena, ramena, achilovky, členka, prípadne nejaký opuch, tak toto liečenie chladením je pre nich veľmi vhodné. Tak nás často vedia takto odporučiť. Ale môže sa objednať úplne ktokoľvek, nepotrebuje žiadne odporúčanie od lekára. OK. Je niečo také, čo sa nekryjuje? V každom prípade? Nejaké kontraindikácie? Kríže určite nie sú vhodné, na to je lepšie teplo. Suché teplo. Takže teplo. Môžete prísť. Alebo na masážku to. Môžete prísť ku mne na telové sviečky. Ak by ste to teda tak cítili. Takisto je to veľmi dobré aj na pokožku, keď majú ľudia problémy s atopickým ekzémom, prípadne akné, takže aj dosť mladých ľudí k nám chodí, keď majú problém s akné, tak aj na tvár sa to aplikuje. Dobre, super, to znie tiež veľmi zaujímavé. Je to dobré aj proti vráskam, celulitide deň. Preto tak dobre vyzeráš. Samozrejme. Ďakujem. No dobre, takže v podstate ja som vyčerpala svoje otázky. Snažila som sa byť taká, vžiť sa do situácie človeka, ktorý ešte u teba nebol a zvažoval by teda nejaké alternatívy, možnosti, ako sa viacej postarať o svoje zdravie a prípadne teda aj krásu. Samozrejme, preto sme Centrum zdravia aj krásy. Výborne. Dobre, kde vás môžeme nájsť? Tak, nájdete nás na Zlatovskej vo dvore Medic Centra v budove Unomet. Máme tam vlastne aj vlastné parkovisko, je tam závora, pri ktorej je zvonček, harmonel, na ten stačí zazvoniť, ja vám otvorím, môžete si u nás zaparkovať a následne takisto je aj zvonček v tej budove Unomet, kde potom si pre vás prídem a zoberiem vás na danú terapiu.
Ale treba sa vopred objednať. Samozrejme, treba sa vopred objednať. Dobre, máte nejakú internetovú stránku? Máme aj internetovú stránku, kde nájdete všetky potrebné informácie harmonel.sk. Prípadne môžete napísať e-mail s nejakou akokoľvek otázkou na harmonel@harmonel.sk. A takisto nás nájdete aj na Facebooku, aj Instagrame ako Harmonel Centrum. Tak tešíme sa z tvojej návštevy. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Rado sa stalo. Verím, že ľuďom v Trenčine a v okolí, ale kľudne aj celoslovensky, sme priblížili teraz vaše centrum, čím sa zaoberáte, teda nie ste nejakí nováčikovia v tejto sfére, si dovolím povedať. Nie, sme už niekoľko rokov na trhu. Áno, a preto, ak to tak cítite a chceli by ste vyriešiť svoje zdravotné problémy alternatívnym spôsobom, tak určite navštívte Harmonel. Pozrite si ich stránku www.harmonel.sk. Prípadne nás môžete potom aj kontaktovať na telefónnom čísle 0949 140 001. Takže stačí sa rozhodnúť a zavolať Aťke, veľmi príjemnej mladej žene, ktorá sa o vás postará a spolu budete môcť prísť na to, akým spôsobom zlepšiť to, ako sa cítite vo svojom tele. Tak ak nemáš, Aťka, ty nejaké otázky? Nemám žiadne otázky. Alebo by si nám ešte chcela niečo povedať? Ďakujem veľmi pekne. Na všetkých sa teším a takisto by som vám veľmi rada tiež odporúčila túto úžasnú mladú ženu, ktorá dokáže pomôcť tiež s akýmkoľvek problémom. Tiež ju pravidelne navštevujem. Ďakujem. Budem sa na vás tešiť aj, jak to tak budete cítiť. Takže uvidíme sa niekedy znova za pár týždňov. Verím, že príjmu pozvanie veľmi podobní ľudia, čo majú teda pomáhajúce buď zamestnanie alebo nejakým spôsobom sa venujú takýmto záležitostiam ohľadom zdravia, prípadne krásy alebo to, ako sa cítime vo svojom tele. Takže ešte raz ďakujem, Aťka. Ďakujem. Prajem pekný deň. Aj tebe, aj vám, milí priatelia.